Využívanie atletických pomôcok na školskej telesnej výchove umožňuje rozvíjať tvorivosť učiteľov, ale aj aktivitu žiakov. Prekážky sú nenáročnou, ale neodmysliteľnou súčasťou rozvoja kondičných schopností. Atletické prekážky pre školskú telesnú výchovu sú vyrobené z ľahkých plastových materiálov. Môžu mať rôznu veľkosť a výšku. Slúžia hlavne na preskoky, prebehy, zabiehávanie, ale môžu sa aj podliezať alebo nimi vymedziť priestor počas cvičenia. Prekážky je možné variovať do rôznych strán alebo výšok a tým sa stáva cvičenie odlišné aj zábavné. Cieľom cvičenia s atletickými prekážkami je dosiahnuť rozvoj dynamických a koordinačných schopností detí. Aktivácia dolných končatín pri odrazoch a dopadoch ideálne prospieva k spevneniu svalstva. Prekážková dráha je cvičenie, ktoré vyžaduje určitú dávku sústredenia a presnosti. Cvičenec stojí pred prekážkami, ktoré sú umiestnené v dopredu stanovenej dráhe. Kombináciou rôznych prebehov, poskokov a behov má vytvorené testovacie prostredie na konfrontáciu s inými deťmi. Dve dráhy vedľa seba sú ideálnym prostriedkom na súťaž v štafetách. Zapájaním atletických prvkov do školskej telesnej výchovy vedie k oživeniu hodín, čím sa stávajú atraktívnejšie, hravejšie a dynamickejšie. Jednou z variant je prekážková dráha s rôznymi možnosťami preskakovania. Žiaci vo viacčlenných skupinách prechádzajú samostatne alebo v štafete vytýčenú trasu. Po dobehnutí nasleduje ďalší cvičenec, respektíve cvičenci. Program spojenia rozličných cvičení s rýchlostným a koordinačným obsahom na kruhovom princípe má v detskom organizme vysoký stimulačný efekt. Prekážkovým behom vieme u detí variovať rôzne druhy behov, preskokov, otočiek a tým docielime celkový kondično-koordinačný rozvoj u detí hravými a bezpečnými prostriedkami. Cieľom cvičení je dosiahnuť rozvoj dynamických schopností u detí. Aktivácia dolných končatín pri odrazoch a dopadoch ideálne prospieva k spevneniu a oživeniu svalstva, pričom priestorová orientácia rozvíja koordináciu a presnosť pohybov. Jednoduché elementárne cvičenia, ktoré nevyžadujú vysokú motorickú zručnosť, umožňujú deťom udržiavať značnú intenzitu zaťaženia.